Deň začínam šálkou kávy s manželom. Je to jedna z chvíľ, ktoré si vychutnávam s Jankom predtým, ako sa rozbehneme za svojimi každodennými povinnosťami. Samozrejme, ako každá mama, vychystám deti do školy. Sadám do auta a idem do práce. Počas cesty sa modlím a spievam, tak si krátim čas v rannej zápche. Pracujem ako riaditeľka domova svätého Dominika. Je to skvelá a rôznorodá práca. Ako poslankyňa sa často po práci stretávam s ľuďmi. Počúvam ich postrehy a návrhy. Tak tomu bolo aj pri stretnutí s aktivistom Ondrejom Dostálom i na zasadnutí rady materskej školy na Čergovskej ulici. Záleží mi na tom, v akom prostredí trávia naše prešovské deti svoj výchovno-vzdelávací proces, preto sa budem zasadzovať za opravy budov našich škôl. Rada podporujem správne veci. Preto som prijala pozvanie na benefičný koncert občianskeho združenia Venuše, ktoré sa už 10 rokov venuje práci s onkologickými pacientami. Teší ma, že som sa mohla zúčastniť aj na výstave prác Cézar v súkromnej galérii Archima a osobne poblahoželať ocenenému architektovi Prešovčanovi Irakli Eristavimu. Po aktívne a príjemne strávenom dni sa už teším na svoju rodinu a zaslúžený odpočinok. Volám sa Andrea Turčanová. V meste Prešov žijem takmer celý svoj život. Veľmi citlivo vnímam potreby našich obyvateľov, mám vôľu ich riešiť a využijem pritom všetky svoje skúsenosti. Som presvedčená, že naše mesto sa dá spravovať lepšie. Preto vás pozývam 15. novembra k voľbám.